funkcia monitorovanie. Je to vlastne možnosť, že môžete monitorovať svoju značku na internete, čiže či ľudia spomínajú niekde vašu značku. Alebo hociaké kľúčové slova, čiže môžete sledovať napríklad aj svoju konkurenciu, alebo ak sa váš klient zaoberá napríklad s dovolenkami alebo nábytkom, tak môžete sledovať kľúčové slova, ktoré ľudia spomínajú v tomto kontexte. Funguje to tak, že si nastavíte nové monitorovanie, kľúčové slova a sem si napíšete napríklad názov toho vášho klienta alebo digitálny marketing. Čiže kľúčové Môžem slova. sa opýtať, Áno? kde on vyhľadáva tie slova? Na Facebooku alebo na sociálnych médiách? Na sociálnych médiách, ale aj napríklad na blogoch alebo rôzne. Je to vlastne po celom internete, na rôznych blogových platformách, aj na sociálnych sieťach. Čiže to je nejaký súbor buď stránok, alebo teda sociálnej siete Áno. celej? Čiže Áno. celý Facebook vám bude hodnotiť? Áno, presne tak. Hoci kde ľudia spomenú vašu značku alebo kľúčové slovo. To je super. Takže viete si tu nastaviť aj Google Alert. Viete si nastaviť napríklad, ak vás nezaujíma, že váš klient má napríklad pobočky aj v Rakúsku, v Čechách a tak ďalej, ale to vás nezaujíma, tak si viete nastaviť napríklad, že iba zmienky zo Slovenska, aby vám to sledovalo. Uložíte si to a tu sa vám potom všetky tie zmienky zobrazujú. Napríklad Neckermann. A tu sú všetci, ktorí spomenuli Neckermann v nejakom svojom príspevku, v nejakom blogu a tak ďalej. Vlastne Altax Social App automaticky vyhodnocuje aj nejaký sentiment týchto príspevkov, čiže či boli pozitívne, negatívne alebo neutrálne. A to môžete vidieť tu. Vlastne zelené sú pozitívne príspevky, šedé sú neutrálne a červené sú negatívne príspevky. Chcem sa opýtať, práve čo ten zoznam tých zmienky, Áno. tak to je vlastne to, že my tu máme nastavené pre jednotlivých klientov, napríklad zmienky pre Altamira, zmienky pre Altax Social App, zmienky pre Neckermann. Vidím, že sme tam aj my, ako CRS. Takže, čiže vy vlastne sledujete, keď niekto spomenie slovo CRS, hoci kde? Áno. A vlastne zobrazí, či dá sa to segmentovať, že to, čo si raz nastavím, tak sa v tých zmienkach uloží. Áno, presne tak. A máte tu aj taký graf, kde si viete sledovať, aké množstvo bolo tých pozitívnych reakcií, aké množstvo tých negatívnych. Ak chcete na nejakú z týchto zmienok reagovať, viete to tiež urobiť priamo odtiaľto, a to spôsobom, že povedať a tu napíšete odpoveď na tú zmienku. Čiže ak ste postrehli napríklad niečo negatívne, tak viete rovno na to aj odpovedať tomu danému človeku. Alebo niečo pozitívne, tak mu viete poďakovať.